Juniori FC Nitra sa v 24. kole majstrovstiev regiónu Západ tešili tretíkrát v sezóne z výhry, keď na domácom trávniku zdolali v tabuľke 5. Palárikovo. Oba celky poňali zápas útočne, domáci šli po góloch Viktora Krála do dvojgólového vedenia. V 31. minúte znížil Kunovský. Po prestávke natiahol rozdiel skóre opäť na 2 góly Oravec a v 67. minúte završil hat-trick Viktor Král. Hosťom sa však podarilo v závere skorigovať stav Farkašom a Chebeňom na konečný 4-3. Domáci tak dosiahli veľmi cenné víťazstvo, no stretnutie sa viac pozdávalo divákom ako trénerom. Defenzíva, či už u nás alebo u supera, bola, myslím si, veľmi slabúčka a z toho vyplynulo aj to skóre. Chlapcov chcem poďakovať, že po dlhom čase sme dokázali vyhrať a strelili sme 4 góly. A keď som ich upozorňoval cez polčas na defenzívu, že sme boli strašne natiahnutí na veľkom ihrisku, nezmenilo sa to. Ale našťastie dali sme viac o 1 gól ako súpera. Chcem im pogratulovať.